Prajem všetkým dobré ránko z novej destinácie, ktorá sa volá Cameron Highlands. Je to v horách, ako vidíte som aj poriadne naobliekaný. K počasiu vám poviem neskôr. Pestuje sa tu všeličo, je tu plno fariem. Ja som to spomínal aj v včerajšom videu. Jahodové farmy asi dominujú. A potom rôzne ďalšie veci, ja sa na ne postupne dostanem, takže odtiaľ spravím aj nejaké videjka. Teplota je tu okolo 20 stupňov, takže keď ideš na motorke, ja ale prepnem obraz, aby ste videli vlastne čo tu je. Keď ideš na motorke, tak ja som mal teda včera na sebe všetko, čo mám so sebou, hej? Takže tak, jak som vyražal z Brna, keď bolo neviem koľko, pod nulou, hej? 6-7 stupňov pod nulou. Takže som naobliekal 4 trička na seba, bunda, no všetko, čo som mal. Tak teraz som to musel urobiť tiež včera, počas jazdy. A ani to mi nestačilo. Ja som došiel vymrznutý na hotel, takže som sa zabalil. Ešte, že mi dala 2 deky. Ja inak, keď som hľadal to ubytovanie, tak išiel som z Penangu včera, hej. Ja som sa okúpal do obeda, som sa kúpal v mori. Krásne, slnečko. Ja neviem, do 30 stupňov, 26-27 bolo, keď som sa kúpal, ale potom už samozrejme na obed, keď som odchádzal, tak bolo až tak o 30-ke, hej. A ešte v tých zácpách, jak som tam stál, tak akože dobre teplo bolo, no. A postupne, ako ideš hore, vyššie, tak samozrejme začalo byť chladnejšie. No a ešte do konca ma chytil aj na konci už cesty ma chytil aj dážď. Takže akože dosť som si to pretrpel. A keď som hľadal to ubytko tu, tak ja som pozeral, samozrejme ako vždy pozerám, tak som pozeral. Aha. Hello, later, thank you. Ja som, mohol som sa aj tu nájsť. Ja som hľadal, samozrejme, ako vždy pozerám, že s klimatizáciou. 12, OK. Hello, guys. Hello. Say hello in my language. Yeah. Ahoy. Yeah, I'm from. Yeah, no. Say hello in my language. Hello. Ahoy. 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 Thank you. Bye. Hľadal som s klimatizáciou, ale tu by som mal hľadať ako proste niečo s kúrením funkčným, hej. Dala mi 2 deky, vedela prečo. Ruky som mal úplne modré, prsty modré, omrznutý. Takže ja som prišiel a ja som normálne ľahol, tak jak som prišiel aj v tých riflách, aj v tej bunde, aj s tými 4 tričkami na sebe som si ľahol a zakryl som sa 2 dekami a som sa pol hodinu rozmrazoval, počúvaj. To bolo strašné. No, vybral som sa dneska po okolí. Inak ja som to okolie už prakticky z veľkej časti preskúmal, lebo ak sem ideš, tak ideš 120 km po serpentínach a už vlastne po tejto oblasti. Inak 2 € stojí jeden tento box jahod lokálnych. Čo nie je veľa, by som to aj vyskúšal, lenže pol kila ešte zjem. Na tých farmách, že si môžem aj sám zbierať jahodky a budú stať neviem koľko, však to uvidíme, že na každej farme inak. Ale dostaneš košík a musíš si nazbierať kilo, hej? Čo s kilom jahodami. Všade stojí 10 ringgitov. Všade stojí tie jahody 10 ringgitov a toto sú aj nejaké biele. Aha. This one the white one. Yeah, I see. Just no buy naman. Yeah? Today very cheap. Aha, OK, dala mi okoštovať. I will come back later, yeah? Okay. Thank you, madam. No a vidíte, všetko to možné pestujú. A potom tu nám majú takýto agromarket.
No, tu si chodia nakupovať, alebo možno, že aj vymieňať. Ako v prvotnom podplnej spoločnosti, ne? Inak tá jahoda ma neočarila. Trošku kyslá, čakal som mu sladšieho veľa. Ja budem ešte behať po farmách jahodových, tak... Aha, vidíš, tu je kilo 20. Kilo stojí 20. No. Vidíš, ale takto to musím robiť, že ak si budem chcieť zobrať nejaké pol kilečko, aby som si aj tú kukuricu zobral, ale čo s ňou? Tak vždycky mi musí dať okoštovať. Lebo napríklad toto, to ja neviem, čo by som s tým robil. Lebo zajtra zase odchádzam odtiaľto, dneska bude druhá noc, zajtra odtiaľto odchádzam a čo, ja neviem, dneska kilo, alebo aj pol kila, nezjedol by som asi pol kila jahod, čo? Či? Neviem. By som potreboval asi nejaký cukor k tomu a podobné veci. No. Tak ja na tých farmách vždycky musím po jednom okoštovať a nakoniec, keď navštívim 10 fariem, tak mi možno, že bude aj stačiť, nie? No, čo ďalej? Tak, cestoval som sem 5 hodín, vyše 5 hodín, teda 5,5 hodiny, čo bolo celkom dobré, lebo mne to ukazovalo aj navigačne a ja som pritom mal ešte nejaké 2 zastávky alebo 3. Potreboval som 2-krát tankovať a ešte raz som sa zastavil, asi som bol smedný alebo niečo. Takže, ale krátke prestávky, hej. No ale nakoniec som prišiel ešte aj skôr, ako mi ukazovalo z začiatku navigačný, takže ja som dosť rýchlo išiel aj po tých zákrutách. Ja som sa ešte vrátim k tomu, ja posledných 120 km z tých 265 to bolo celkovo. Posledných 120 km, alebo to je v podstate polka cesty, hej, hovoríme tomu, je serpentíny v horách. Plno motorkárov, akože miliarda motorkárov. Hej, toto je vyššie ako Martinské hole. Tie majú 1500 zhruba, toto má cez 2000, hej. No takže... takže cesta ako dosť dlhá, ale ten záver, ja som si myslel, že ten záver bude pre mňa najnáročnejší. Alebo záver, tá druhá polka. A pritom to som si najviac užíval ako každý motorkár, hej. Som si to užíval, proste tú jazdu v tých serpentínach. A práve, že najhoršie bolo pre mňa odísť z toho Penangu, lebo tam boli také zácpy, že to bolo hrozné. Ja som prešiel 20 km a trvalo mi to, a to trvalo asi hodinu. Len na tom ostrove. A to som vlastne ako všetkých obiehal, hej. Keď idem na motorke, tak ja nestojím proste v tej zácpe. Ja to všetko obieham aj cez protismer. Ale tak nie rýchlo, ale opatrne, ale idem stále. Ja stále idem. Hej, to tie auta, ako to si neviem predstaviť. To kým vyjdu z ostrova, tak to je... ja neviem, asi na 2,5 hodiny, kým s autom vyjdeš z ostrova a prejdeš cez ten most na pevninu. Hello sir, how are you? Fine. Good. Strawberry. Really? Yeah, I know. Strawberry, sour. One box? No, I don't. 15. 15, okay. Sweet and sour. Yeah, okay. And how many grams is? 1 kg. 1 kilo? Yes. 1,000? Yes. 1,000 grams. Yes. Okay. This corn. Yeah, Honeycomb. yeah. This honeycomb yellow. This white milk corn. This amoy. Go. Yeah. Girl. Fiance. Yeah, go. Okay. Strawberry. This all girl. Okay. This beautiful Okay. girl. No, dajeme koštovať zase, tak idem okoštovať. Sweet and sour. Tieto sú trošku lepšie. Tieto sú trošku lepšie. Trošku lepšie. Thank you, man. Thank you. Bye. To majú veľkú srandu z toho.
Kopec randy. Perfektní sú. No, neviem, kde som skončil, čo som vám rozprával. Ja že s tým autom, keď mi vyjde z toho Penangu, tak to vytrvalo aj 2,5 hodiny. Dobre, videjko má 10,5 minúty, to stačí na pozdrav. Prvý pozdrav z dnešného dňa. Ešte poviem to, že spal som teda tu na prvú noc, teraz budem spať druhú noc. Zase pod 2 dekami a tak ďalej. Inak na izbe 16 stupňov, ako hej, v noci. Ja neviem, ty kosa. Ako? Kosa, fakt. No a vyspím sa tu ešte dneska. Trošku také bojové podmienky mám tam. Ale no, niečo je lepšie ako inde a niečo je horšie ako inde, ale inak ja som spokojný so všetkým, takže pokiaľ tam nelozia hady po mňa a neskačú tam žaby ako vo Vietname, sa ku mne v noci nasťahovala žaba do postele, tak som ako v pohode s tým, hej. A tam hore vyzerá, že tam je nejaká vyžírňa. No a inak aj vidíte, zatiahnuté, dokonca súhlasené aj nejaké prehánky na pobede. Za nejaké 2 hodinky by mohlo aj nejaká prehánka byť aj. A kľudne ma môže chytiť aj dážď, no, dneska. Ja som není zase ďaleko, som nejakých 10 km od hotela, no ale ideme ešte ďalej. A zase samozrejme 10 km tu neprejdeš proste za 10 minút, hej. To je sama zatačka jedno s druhým, takže to počítaj, že keď ťa chytí tu na dážď, tak on to radšej nejakú striežku si nájdeš a počkaš, kým to prejde. No, ešte k tomu plánu, vyspím sa tu teda, tak krátkosti iba, vyspím sa tu. A ráno, ale toto ešte nie je isté. Ja si chcem pravdepodobne prenajať Jeepa. To sú také zdieľané Jeepy, hej, čiže nebudem tam v tom Jeepe sám. Nejaký šofér s nami pôjde do nejakých takých neprístupnejších oblastí. Zase samozrejme jahodovú farmu a neviem akú levandulovú farmu a nejaký výhľad a ten machový les a že sa tam hrozne šmyká, ak by som tam išiel na motorke a hlavne, že treba tam ísť pomerne zavčasu ráno, tak to je samozrejme poprvé kosa, po druhé, že sa šmíka na cestách, budú orosené nejak mokré tie cesty, takže by som sa tam mohol aj vyšúpať. Ja idem teraz vlastne na podobné, alebo možno, že aj tie miesta, ktoré by som zajtra absolvoval s tým Jeepom. Takže ja si to ešte rozmyslím. Je to lacné, stojí to 60 ringgitov, to znamená, že to je nejakých asi 12-13 eur. Za to, že ma on povozí, ráno o 8 príde pre mňa do hotela a povozí ma s partiou, bude sranda a ukáže mi vlastne to také no taký, ako keď mi ukáže jahodovú farmu, tak jahodových fariem je tu, ja neviem, možno 200 alebo viacej, takže hej, ale ten les je iba jeden napríklad, no. Tak ja k nemu tiež trafím, k tomu lesu, aj tam pôjdem asi dnes teraz, lebo to idem tou cestou, tým smerom, jak som sa vybral, tak idem ale. No ale za 12-13 eur ma povozí, nemusím ja chodiť, držať tú motorku, a to hlavne z toho dôvodu, že vlastne ten program s tým Jeepom je do jednej. Idem ešte bližšie k tomu, aby ste niečo videli. Ten program je do jednej. Počkaj. On ma o jednej vyhodí na hoteli a ja už mám rezervovanú ďalšiu izbu alebo ďalší hotel 200 km odtiaľto. Idem smerom na, teraz to je čo, východné pobrežie, hej, ja som na západnom pobreží bol, to Langkawi a Penang, a teraz ja už som bol vnútrozemí a neviem, čo sú toto za ovocie alebo zelenina, ty kokos. Toto čo je? No a ja idem cez vnútrozemie sa dostať na druhú stranu, na východné pobrežie Malajzie, do mesta Kuantan.
ale to je vzdialené asi 350 km a to už mi príde veľa proste, už tých 260 mi prišlo veľa, hej. A teraz si predstav, že ma donesie z toho výletu o jednej, kým si sadnem na motorku a vyštartujem, tak budú dve. Aj keď budem pripravený aj všetko, tak aj tak budú dve, aj tak budem ešte jesť, a takže aj možno, že aj viac ako dve. No a to už nedám. 360 km, keď pôjdeš v kuse, tak tam prídeš po tme. A toto ja proste nechcem. Ja keď jazdím, mňa baví jazda, ale ja potrebujem zastaviť. A najlepšie viackrát. Aj veľakrát. Nie že viac. Veľakrát zastaviť. Hoci čo zaujímavé uvidíš, zastavíš, vystúpiš, pokecaš s ľuďmi, zasmeješ sa, však vidíš, jak to tu chodí, ne? Zbadaš nejaký trh a úplne v pohode sa s nimi zasmeješ na hocičom. No a ružičky. 2 eurá, jedna takytica 2 eurá. To nie je zlá cena. Takže ja nechcem takto jazdiť proste, že silou mocou byť, teraz cieľ je 360 km a to dám tam, nech prídem za každú cenu aj v noci, tak to teda nie. Takže som to rozdelil, ešte tú cestu a naplánoval som si 200 km odtiaľto. Je nejaké mesto, nepamätám si teraz presne názov, to odtiaľ sa vám ozvem, zase bude dobré ráno. Tam som si pekný hotel objednal, si najkrajší zatiaľ z týchto, čo som tu mal. Budem mať sám, samozrejme izbu nezdielanú, aj sprchu a kúpeľňu, všetko budem mať svoju, takže čo sa na to teším, takže si to tam trošku vyrelaxujem a potom už bude do toho Kuantanu na pobreží, bude už len 150 kg, ako to dám potom ten ďalší deň. Takže toto je môj plánik na dneska a zajtra. Uvidíme ešte, či ten Jeep budem riešiť, lebo ten Jeep s vami zastane na 4-5 miestach. No a tak aby som ja nemal dneska pozreté samostatne 3, hej, a potom dve budú ešte, že jahodová farma a nejaký viewpoint, hej. A ešte chvíľku poviem, vlastne ak ideš tých 120 km po tých serpentinách, tak to hodne preskúmaš celú túto lokalitu. Predstavte si, že aké to je veľké, hej. Keď 120 km ideš tými serpentinami, aby si sa dostal na jedno miesto, ktoré je dá sa povedať v centre toho. Hej? Čiže ja keď z tohto chcem zliesť dole, aj keď pojem na opačnú stranu, tak pojem zase, dajme tomu 80 alebo 100 km dole z tých hôr. Hej? Takže to má rozlohu možno u nás na Slovensku jedného kraja, hej? Alebo aj v Čechách, hej? Nejakého, ja neviem, jihomoravského kraja. Celé toto. No a všade sú tie farmy a tak ďalej. Nižšia teplota. Jak si na to zvykneš, tak je to v pohode, lebo však ako 22, 23 je úplne fajne. Pokiaľ ale samozrejme neprídeš tak ako ja, že som bol dole pri mori a potom prídeš do tohto, hej, tak toto v ten deň máš ako dosť toho vážny šok. Dobre, lidičky. Má vás rád. Pozdravujem vás, prajem vám zase ešte pekný deň. Ja ešte dneska niečo natočím a možno večer budem ešte pridávať na YouTube. Tak zatiaľ sa majte a čaute. Hello.